že čokoládový tort má čokoládová. Dáme si ju na 8, pretože ja veľmi, takže strašne čokoláda ani nemusí byť, že už všetko. Skôr takáto marlenka, no. Marlenvočka tretia, sladočka, cheese. Milujem tak túto, len viem z toho zjesť iba jeden kúsok, tak mi to a potom zase o 3 hodiny znova, takže ja toto cheese je to, áno, dáme si štvorku normálne, že štvorku. Sachatorte ani nie. Bertwald torte, tak to nejako, teraz mi to napadne, ale višňovej, toto som už robila. Je to klasicky iba so smotanou. Není to až taká obrovská chuť, ako to výrez vyzerá, takže si dáme kľudne takto, že šestku, taký krásny stred. Pudingové, alebo také čo až tak nemusí byť jablkové, čo s touto mraveničkou, nerada to robím, túto mraveničku na brehe, nerada to robím, a už sa to kazí tu na jahodové, no ako veľmi dobre to vyzerá na fotku, perfektné, ale skúsi ju zahryznúť, dobre, je tam nejaký krém, možno vanilkový puding, alebo niečo v strede, ale tí jahody, oni sú tam také surové, no, musí sa to tu, mám to opačne, dáme si to normálne, že na 7, lebo jahody mám veľmi rada, ale nemusia byť, no. Tak toto už skôr pôjde na 5, neviem, ktorý to je koláčik, mramorový, no. A krásne sa